zlepšovať túto štatistiku, celkovo túto hernú činnosť. Sú až 9. najlepším tímom v oslabení v lige. Na vhadzovaní Janča. Proti nemu Chlebčok, úspešnejší prvý menovaný. Bečka. Lušňák. Opäť Lušňák. Pýta si to viac pohybu. Lušňák páli iba do korčul súperovho obrancu. Bečka. Ideme pískot z tribún. Zakončenie z prvej. Skúšal to Ožvald. Opäť Bečka. A sa pomaly ten zámok stenšuje. Lušňák trafil iba bočnú sieť. Už sa išiel radovať z gólu. Raz zrýchlená kombinácia. Paťo Lušňák. Vyhrávka na modrú. Bečková tvrdá rana. 4. gól Topolčiany na svete. Spomedzi kružia vypálil. Naozaj poriadnu petelicu. Dnes center prvého útoku Patrik Bečka. Muž číslom 26 sa presadzuje. Pre Patrika Bečku ide o 5. gól a 21. bod v 33. stretnutí tejto sezóny. A toto bola naozaj okula hodiaca strela. Takmer to vybilo flašku brankárovi Ovečkovi. Tak už 4. gól v sieti Ovečku v jeho premiére